Padol si niekedy na kolena. Plakal si a stratil si v živote takmer úplne všetko. Ak sa toto stalo, nikdy z toho neobviňuj Boha. Boh nikoho nikdy nepotrestal. Ani nepotrestá. Nemá na to dôvod. Pretože ak je Boh láska, láska nemôže ubližovať. Preto nie ako trest, ale ako tréning, prípravu na to veľké, čo ťa v živote čaká. Tento tréning ťa vyšpičkuje do kvality Boha. By si vedel zaobchádzať so svojou silou, energiou, tak veľkou a mocnou, akú má sám stvoriteľ tohto sveta. Preto nikdy nezúfaj a neobviňuj nikoho okolo seba. Vždy sa pozri do svojho srdca a sám uznaj. Som už naozaj